po revolúcii, keď sa to všetko tak akoby na novo rozbiehalo, tak ma zavolali učiť okrem iného aj do väznice. Bol som prekvapený, ale biskup mi dovolil. A keď sa ma neskôr biskup pýtal, prečo ideš učiť do väznice, však ste mi dovolili. No ale tak ty si sa pýtal. No ja som povedal, ja som vás použil ako Gedeonovo runo. Keď biskup povie hej, tak idem, a keď biskup povie ne, to nejdem. A vy ste povedali hej, no dobre, dobre. Však a volali ma učiť psychológiu a hovorili, však ja som študoval teológiu, nie psychológiu, no ale mali ste tam aj psychológiu, no mali sme. Učte, čo chcete, pán farále, poďte učiť. Však zavolali ma tam, robili si tie väzny, mohli si robiť popri tom strednú školu a tí pedagógovia tam chodili, ja som bol jeden z nich a učil som tam. No a nejaký problém tam nastal s peniazmi a začali vyšetrovať všetkých. A vyšetrovali aj mňa. Jaký máte plat? Ako myslíte tu v base? Áno. Žiaden. Vy neberete za to plat? Nie. No a diety? Žiadne. Neberete diety? Nie. A na benzín? Príspevok? Žiaden. Neberete príspevok? Nie. Prečo učíte? No jak by mi tí väzni uverili, že som prišiel kvôli evanjeliu? To by povedali, farár Kufa si prišiel zarobiť do basy. A väzni sa to dozvedeli, avšak chodievali ku mne veľa, chodili veľa väzňov, bolo, som mal tak veľa, takedy 20-30 ľudí s pánom biskupom Totom, som bol odslúžil omšu, ja som kázal, boli však vykážte to, nie, nie, od teba chcú, ty chod. No tak, tak sme išli a tak v tej base a bol som aj tam, alebo to ste boli u väznici, volajú Hradoček alebo Zamoček, tam sú na doživote. A tam som zobral aj svojho synovca, ten, čo je v Národnej rade. On tak chodíval som, no a dneska mali som ho, daj ako si mu to ušlo, on šoferuje, ide so mnou. No a išli sme tam a taký dôstojník, keď som slúžil pre tých, čo sú na doživote, dali sme ich dohromady do kopy, všetci schrozili pánečku, to čo to je, jak ste to tam do kopy všetky. A to tak sme mali. A taký dôstojník hovorí, no to sa neoplatí. Čože? To sa neoplatí. Zbytočne tu chodíte, týchto držia železné mreže, oni už nič nezmenia na svojom živote. To sú takí lotry. Pán kapitán, alebo nadporuč, neviem už, čo to bol, nejaká dôstojník. Lotri sme všetci. Čo? Len lotri na ľavej strane, alebo na pravej. Čo? Na kríži, keď pán Ježiš zomeral, zľava bol lotor aj správa. Aj ten hrešil, aj ten zabíjal, aj ten smilnil, aj ten kradol, aj ten. Tesne predtým lúpežná vražda zabili ženom s deťmi, preto ich dali na kríž. Len ten vľavo nerobil pokánie, a ten vpravo pokáne robil. No, tamtí drzali železné klince, zdalo sa, že sa zmeniť nemôže. A týchto držia železné mreže. No ja som tu preto prišiel, aby tí lotry z ľavej strany prešli na pravú. Preto som prišiel. Na vonok sa nič nezmenilo a predsa vnútorne tak veľa. Ten lotor vpravo za pár minút sa stal svetým. Čože? Za pár minút? A to jak? No Ježiš hovorí, nič nesvete do neba nevojde. Povedal to pán Ježiš, povedal. A jemu povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji. A za pár minút boli dvaja mŕtvi. Čiže za pár minút sa dostal do neba. Aha, svetosť nie je otázka času. Je to otázka vole. Je to otázka vole. Mohol by si mať život, mohla by si mať život. No úplne plány, s babrami, s gebrami. Ale keď ti povieš, že Ježišu odpust nehrešnému. Chcem byť dobrý, chcem. To je ono, toto je ono. Toto ťa presúva na pravú stranu. Presne toto. Ja to hovorím o tej takej, otec mal vázu nadhernú, krásnu, historickú, vzácnu. A synovia sa šaleli, jak už to býva, rozbili vázu. Otec išiel, poreme, počkaj, ja ti naložím. No počkaj, poprúruš išiel. A kúka ten syn tam pod stolom so slinami, tie črepky tej vázy spľúva a snaží sa zlepiť. No jasné, že to nezlepí, ale otec vidí, eha, on to myslí vážne, dobre, odloží remeň, synu odpúšťam ti. Kúpim druhú vázu.
A ta druhá váza je oveľa krajšia, jak ta prvá. Prečo? Ta druhá váza je ozdobená o otcovo milosrdenstvo a o synovo pokánie. A ten druhý syn zoberie vázu, ktorú má prázdno zem. Kto to rozhodl? Ja. Ľutuješ? Ne. Otec zoberie remen, vrhne ho cez koleno, tu máš za 5 z matematiky, tu máš 4 z diktátu, tu máš, že si papuloval, máme spravodlivo mu naložiť. Vidíš? A Pán Ježiš v dnešnom evanjeliu vyzýva k pokáňu. Robte pokáňa, priblížilo sa kráľovstvo. 2000 rokov toto hovorí. A dneska, v dnešnej dobe, je to veľmi aktuálne. Neviem, čo mám robiť. Čo máme robiť? Kúkaj, aké všetko draže. Čo máme robiť? Čo? Ježiš, jedným slovom ti vysvetlí. Efeta. Čo to je? Otvor sa. Počúvaj, čo máš počúvať. Budeš vedieť, čo máš povedať a budeš vedieť, čo máš robiť. Počúvaj, čo máš počúvať. A čo mám počúvať? Počúvaj dnešnú evanjeliu. Rob pokáne. Priblížilo sa nebeské kráľovstvo. Čo toto pokáne je? Pokáne je oprava toho, čo som pokazil. No a keď sa nedá opraviť? Keď jeden z mojich chlapcov zavraždil svoju ženu, zavraždil toho chlapa, čo pristihol pri nej a sebe pichol tu do krku. A už chlapi volali, poď, on sa zbláznil, farak, poď. A on hovorí, ja už nechcem vraždiť, ja už nechcem zabíjať, odpust mi Bože. Jaro, Pán Boh ti odpustil pri prvom zvolaní. Čo? Ale jak? Ja už ich oživiť nemôžem. Stačí, keď máš ducha pokáňa. A duch pokáňa to je čo? To je vlastne to, čo ten syn robil. On tu vás už nemohol zlepiť, ale robil, čo urobiť mohol. Nemotorne, ale dosť jasne pred Bohom. Aha, on sa opraviť chce. Aha, ona sa opraviť chce. A toto Ježiš chce, aby sme toto robili. Aby sme toto robili. Najväčší hriech 21. storočia, to je to, čo chodím tak po Slovensku, keď mám volajú. To isté im hovorím. Tu som nedávno bol v Lacoch, myslím, že v novembri. Pán farár Laco vrabil mal výročnú svetú omšu. To isté som tu spomenul, čo teraz spomeniem. Teraz som bol aj na cintoríne sa pomodliť tam za ňo. Hej, a on, čo to najväčší hriech 21. storočia? Z desatoro Božích prikázaní vždycky porušíme prvý. Vždycky to je tak. Keď ideš na spoveď, vždycky porušíš prvý. Prvý to keľušek, to som sa v živote nespovedal. To je chyba. No čo to je ten prvý? Na prvom mieste v tvojom živote nie je Boh. A čo tam je? Nech je čokoľvek a ktokoľvek, furt je to jedno. Abraham a syn. Nože, koho dáš na svoju lásku? Izáka alebo Boh? Boh, Izák, Boh, Izák, Boh, Izák. Boh, výborné, hop, a už mu chytil ruku. Výborné, Abraham, nepotrebujem smrť tvojho syna, ale keďže si ma dal na prvé miesto, kúpne, ak poukladám v tvojom živote všetko. Rozmnožím ťa, jak hviezdy na nebi. A tak my, kresťania, voláme náš otec Abraham, a tak aj Židia, náš otec Abraham, a ešte aj moslimovia, náš otec Abraham. Tak ďaleko Boh požehná, ak dáš Boha na prvé miesto. Z desatoro vždycky porušíš prvý. A to jak? No to je, že kláňaš sa inému Bohu. Jak? Alkoholik fľaške sa pokloní. Klatneš pred fľaškou. Nech sa páči, to je tvoj Boh. To, čo mu dáš prednosť pred Bohom. Narkoman klatne pred drogou. Nezriadený sex, klatneš pred tým. Môže to byť kriminalita, hoci čo, hoci kto. Či sú to zriadené lásky, alebo nezriadené, to je jedno. Zriadenie, to sú tie súlade s Bohom. Mať rád svojho syna, to je v poriadku, ale nesmeš to dať nad Pána Boha. A nezriadené to, čo je zakázané. Narkomány, drogy, a ty to dáš na prvé miesto. Čokoľvek a ktokoľvek dáš. Klaknúť pred Bohom, toto je východisko. Čo to je klaknúť pred Bohom? Dívaj sa, pozeraj sa, toto učil ľudí, dívaj sa tu. Klaknúť pred Bohom. Pozeraj, dobre. To není toto. A čo to je? To bol gymnastický úkon. Čo je klaknúť pred Bohom? To, čo Ježiš povedal Samaritánke. Prichádza doba, už je tu, keď praví ctitelia sa mi budú kláňať v duchu a pravde. Čo to znamená? Klaknutie sa začína tu, v srdci. Ježišu, ne všetky tvoje prikázy, zákazy rozumiem. Nerozumiem všetkému, však ani Pána Maria nerozumela. Ale všetky chcem splniť. Všetky do bodky chcem splniť. A teraz klakám. Dívaj sa. To je ono. Toto je kľaknúť pred Bohom.
Toto je kľaknúť pred Bohom. Pána Maria nerozumela všetko, keď sa stratil 12-ročný Ježiš a potom ho našli po 3 dni, nerozumela, jak to, že sa stratil. A my povieme, tak jaký to nedbali, keď po 3 dňoch prídu. No, tak to takto neodsudzuj, pretože keď ste boli u nás takto v Levoči, na púci, aký sa ide na púť do Levoče, však. No tak oni išli 140 km, to je z Popradu do Žiliny, peši, 3 dni. No a teraz, jak to bolo? No tak muži išli zvlášť, ženy išli zvlášť a deti alebo išli s otcom, s mužmi, alebo s mamou, so ženami. Svetý Jozef myslel, asi pán Ježiš šiel s pánom Máriou a pána Mária asi šiel so svetým Jozefom. A jak sa potom stretli, kde je Ježiš? Ja som myslel, že príde, ja som myslel, a už sa vracali. Nechápali, jak to, že sa Ježiš strátil. A keď aj vysvetlil, aj tak pána Mária nerozumela. Ale počúvajte, čo robila. Všetko bola ochotne počúvala, čo Ježiš hovoril. Uvažovala o tom, však uvažovala a uložila do svojho srdca. Toto rob aj ty. Všetko počúvaj, všetko, čo farár tu číta, vysvetľuje, počúvaj, ochotne počúvaj, príď do kostola, ochotne počúvaj, uvažuj o tom. A potom, keď toto, na čím uvažuješ, povieš, to je ono. Neviem to zopakovať, čo farár povedal, ale toto chcem. Výborné. Práve Božie slovo presúva z hlavy do srdca. Stade sem. Čiže premeniaš ho na modlitbu. To je ono. Počúvaj Božie slovo, premeň ho na modlitbu. Hop, už je tu. A vieš, čo sa stane? Ty sa budeš mať rozhodovať, nebudeš vedieť jak, a ty sa správne rozhodneš. Bude to kilu, jaký to je múdry muž, jaká to je múdra žena. To jak to? No to Duch Svätý v nej. A to jak to? Ona premenila Božie slovo na modlitbu a Duch Svätý tak zariadil, že potom tú modlitbu jej pomohol premeniť na dobrý skutok. A ty sa stávaš praktickou veriacou, praktickým veriacím. To je kľaknúť pred Bohom. Kľaknúť pred Bohom. Aby som tak ozrejmil, prikázy, zakazy, ak taký vymyslený príklad, pre mojich ľudí som si to vymyslel, tak vám ho poviem. Predstavte si, že 10-ročný chlapec, ktorý má 10 rokov. Kto má 10 rokov? Dvihni ruku. Ty? Kto ešte? Ty? Ako sa voláš? Maťo. Má 10 rokov. 10 rokov. A 10-ročný chlapec povie svojmu otcovi, tatko, 1. oktobra, no, idem sa korčulovať. Teraz, v oktobri? No, a kde? Do Tatier. A Maťo, nevymýšľaj. Jak? Idem sa korčulovať na Štrbské Plesko. Tam už je ľad. Včera boli kamaráti. Neexistuje. Tato! Neexistuje. Tato! Tato! Ty si zastaralý, konzervatívny. Tato! Ja mám parádne kočo. Neexistuje. Prečo? Tenký ľad. Tato! Hnusný. Tato! Tato! A mamka, ako vždycky neosak, samozrejme, a však púsť ho. Idú aj spolužiaci. Púsť ho. Neexistuje. Tato! Mama je dobrá. Ty si hnusný. Tato! 3 dní je dusno doma. Zabudnú. Ten istý Maťo, 10-ročný, plus 15 rokov. Príde za otcom, povie, tato, no, 25-ročný zrelý muž. Tatko, chcel by som sa ti poďakovať. Za čo? Tatko, vieš, keď som sa chcel ísť tedy korčulovať. Čo? Korčulovať. Čo, jaké korčulovať? Na Štrbské Pleso. Aha, no a čo? Čo má byť? Tatko, vtedy sa dvaja moji spolužiaci utopili a tretieho len tak zachránili. Prelomil sa ľad. Tatko, ďakujem ti, že si mi zakázal. Teraz som pochopil tvoj zákaz. Teraz ho rozumiem. Tato, tvoj zákaz bol plný múdrosti a plný lásky. Aha, čo robíš ty? Ešte dodnes vykrikuješ pánu Bohu. Čo to sa zakazí? Čo to sa prikazí? Čo to tá cirkev? Čo to je? Správaš sa, jak 10-ročný chlapec. Aha, a máme to. A teraz sa kúkni. Pohľadom zrelého muža, 25-ročného, na 10-ročného. Každý príkaz a zákaz. Každý, to je kľaknutie pred Bohom. Chcem splniť. Chcem. Všetkému nerozumiem, bo som jak ten soplavý chlapec, 10-ročný. Kritizujem. A teraz som pochopil, každý tvoj príkaz a zákaz mi chráni život a zdokonaluje. O, díky ti. Toto je zachrana pre dnešné ľudstvo. Toto je zachrana. Kľaknúť pred Bohom. Pokorne kľaknúť pred Bohom, to je pokánie. Tam sa začína oprava. Tam. Nerozumiem všetkému, neviem,
mój Boże, ale klakam przed Tobą. Wszystkie Twoje prikazy, zakazy chcę spełnić. A Ty chcę mi. Czemu wszystkiemu sami klaniamy. Všimni si, tak je to z fyziky a učia. Sinusoida, to je taká vlnovka, plus, minus, plus, minus, plus. Tak bol vyvolený národ. Keď sa mu príliš darilo, spišnieli, pif, prišla pandémia. Bože, Bože, odpust nám, Bože, prišiel mor, odpust, odpust. A Pán Boh sa zmiloval a zase pomohol. Zas pišne dvíhali nos do hora, zas pif, po ňufáku. Prišla vojna, joj Bože, pomôž nám, Madiančania, Filištinci, Amalekiti, Bože, pomôž, pomôž. Tak? Zazdvíhali nos do hora, piv, prišiel hlad. Joj Bože, pomôž nám, sucho je, hlad máme, Bože. Pán Boh sa zmiloval. Tak, jak s vyvoleným národom, tak je to aj s nami. Každý jeden z nás máme takú krivku. Každý. Každý. Keď si mi príliš si hustý, taký majster sveta, piv, poňufa, Bože, pomôž. A pozrite, čo robí 21. storočie. Pán Boh chce nás vychovávať. My nepočúvame evanjelium. Príde pandémia a my sa kľaňame miesto Bohu vakcíne. Vakcína je náš Boh. Ty človeče, vakcína je náš Boh. Ešte vyhlásia na Vianoce. To je na takej úrovni, jak keby sa Ježiš na dnu učiteľ. Môžeš používať svetské zbranie. Môžeš. Ale nekláňaj sa tomu. Dávid používal tiež meč Filištinca. Ale on neukazoval, vidíte ten meč? A kláňam sa meču, to on ma zachránil. Vidíte moje slavy? Môj rozum? Ne, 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 ne. Dávid sa správne kláňal. To Boh ma silou opásal. Dal mojim nohám rýchlosť jelenia a moje ramena napnul lúk kovový. A ukazoval správne. Kláňal sa Bohu. My sa kláňame vakcíne, o tom príde vojna, mesto to, že by sme sa poklonili a robili pokáne, Bože, chceš nás vychovať, Bože, prosím, zachránaš. Kláňame sa kanónom. Stíhačky. Stíhačky, kanóny. O, toto nás uslovil. No určite. No určite. A potom príde hlad. A príde? Ja rozumne predpokladám, že príde. Musí prísť? Nemusí. Prečo? Ešte 40 dní a Ninive bude zničené. Prorok Jonáš. Bolo zničené? Nebolo. Prečo? Lebo robili pokáne. Čo je pokáne? Opravili, čo pokazili. Aj král sadol do popola, do vrecoviny. A kde budeme robiť pokáne, toto nás čaká. Toto nás čaká. My si o to koledujeme. Pandémia, vojna, hlad. Či my si o to koledujeme? Všetkému možnému sa kláňame len ne a neklatnúť pred Bohom. To je najväčší hriech, najťažší hriech. Pícha 21. storočia. To nielenže neklakneme. My na Ježiša plujeme. Na neho plujeme. Boh stvoril človeka, muža a ženu, stvoril ich. A čo urobia genderisti? Ty si môžeš vybrať, či si muž alebo žena. Kde pak? Kde pak? Boh už dávno vybral. Ty si žena a to najkrajšie na tebe je ženskosť. A ty môžeš len prijať Boží plán, alebo hlúpo ho neprijať. Ty si žena na furt. To je ako to, čo všetko sa cítili faraóni. Faraón sa cítil, že je Boh. Jeho žena, Boh, bohyňa. Otvoria po 4000 rokoch, otvoria tú pyramídu a zistia, aký Boh, 54-ročný muž, zomrel na rakovinu kosti. Správa vdávali. 26-ročná žena zomrela na rakovinu prsníka. A oni sa cítili, že sú bohovia. To darmo ty sa môžeš cítiť, že si muž. Môžeš sa cítiť, čo chceš. Ja ti poviem presne, čo si. A nie, čo sa ty cítiš. Cíť sa, čo chceš, v tom je tvoja demokracia. No, ale ja môžem povedať to, čo vidím, ne? Poviem, vidím ženu a viem to dokázať. Cvaknem ti trošku z pokožky a dám, máš každej bunke máš chromozómy XX. Žena, ty môžeš sa cítiť, čo chceš. To sú taraniny a hlúposti 21. storočia. Exaktnou vedou viem dokázať, čo si. Nie, čo sa cítiš. To, čo si. Tak sme zaslepení. A tak si myslíme, že my budeme tí, ktorí budeme tvoriť, či budeš muž alebo žena. To je tak nadutá pícha. To nie, že neklakneme, my plujeme na Krista. No sa čudujeme, že potom to tak ide. My si to zaslúžime. Toto si my zaslúžime.
pandemię, wojnę a głód. Toto si my zasłużymy. Toto si zasłużymy. Musi to przyjść. No jak nie będziemy robić pokanie, przyjdzie to. A co jest pokanie? Nie może zmienić władzy ani parlament, ale seba może zmienić. Ty rob pokanie. Ty rob pokanie. A jak się pokanie robi? No, profesor Vrabec mówi, że to jest prawie kiedy zaczynamy modlitwę, kiedy co trzeba zmienić w twoim życiu. Wtedy jest to modlitwa. Zacznij modlitwę. Ako? Toho bytnika tam zadu. Odpust nehriešnemu. Odpust. Prosím, Pane, mám strašne ťažké hriechy, opakované, nepochopiteľné. Nechcem tak žiť, ale chcem byť dobrý muž, chcem byť dobrá žena. To je ono. To on tam začína. Ježišu, neviem sa pustiť hriechu. Neviem sa pustiť tej flašky. Ale chcem sa pustiť. Neviem sa pustiť tej drogy. Ale chcem. Neviem sa pustiť toho nezriadeného sexu. Ale chcem. Neviem sa tej kriminality pustiť, ale chcem. Z Prusera sympatiak. V tú ráno sympatiak, sympatiačka. Ty mi len opakuj, že chceš. A ostatok urobím ja. Len mi povedz, že chceš. Chcem, môj Pane. Len s takým maličkým srdiečkom, takto sa dneska tu prosím. Chcem. Chcem byť dobrou ženou, matkou. Chcem byť dobrým otcom. Chcem byť dobrým kňazom, diakonom. Chcem. Môj Bože, chcem. Nechcem byť zlý. To je prvá polovica. To nestačí. Máš čisté ruky, ale prázdne. A druhá polovica, chcem byť dobrý. To je ono. To je ona, Matka Ježiš za ruku. To je ono. To je ono. Toto iba do nemoty opakuj. Však toto je pokánie. To je pokánie. Tu začína modlitbou. Chcem sa pustiť hriechu. A potom nechcem tak pozerať na ten svet, že by bol smerodajný mainstream, toto, čo sa dneska nosí. Normálne nás skriminalizujú, keď ja takto to poviem. Čože koľko raz ma už vyšetrovali. Kto ste boli už takedy na súde? Ja, okresný krajský najvyšší špecializovaný ústavný, ešte aj trikrát na cirkevnom. Krivo obvinený všade. Tie človeče, 6, no už iba jeden zostáva. Posledný, ja už nemám veľa času. Posledný. Ešte veľa času nemám. Všade krivo obvinený. Človeče ťa hneď skriminalizujú. No jasne, že budeme hovoriť pravdu. A kto povie, keď nemi kňazi? No jasne. A vy hovoríte čierno-bielo. LGBTI mi kričali. A vy vidíte duhovo. Čo? Kňaz, ktorý nevidí čierno-bielo, to na nič kňaz. Vidíte biele? To je čnosť. Toto pomôže nášmu svetu. Vidíte čierne? Toto ho poškodí. Toto tu čierne. To je hriech. Kňaz, ktorý nevidí čierno-bielo, na čo taký kňaz? A v duhe práve tie dve farby chýbajú. Vy viete, ten reporter emisie, cihačky, helikoptery, toto všetko viete a neviete, čo nášmu národu osoží a čo mu poškodí. Čo mu poškodí? Hriech. A čo mu osoží? Čnosť. Toto treba hovoriť. Jasne to hovoriť. Aj za cenu prenasledovania. Keď sme bojovali proti istanbulskému dohovoru, tak toľko vyhražiek. Teraz predčero som zahodil jednu pohľadnicu, kde by napísal tam od Komárna takto, že ma mohli dávno zabiť, prečo sa ešte chodím po svete. Zastavia ma? No určite, že ne. No určite, že ne. A kedy zomrel? Na rozkaz Boží, keď Ježiš povie dosť. No ja by som sa dal zastrašiť, no to by som bol naozaj zbabelec. To by som bol zbabelec. To by som bol teda poriadny zbabelec. S Božou pomocou chcem ľuďom hovoriť pravdu. Čierne je čierne a biele je biele. Nešírim žiadnu nenávisť voči žiadnej skupine ľudí. Nenávidím alkoholizmus a milujem alkoholikov. Plnú farbu ich mám. Nenávidím škodlivý narkomanizmus a milujem narkomanov. Poď sa pozrieť na fare ich mám. Nenávidím škodlivý prostitutizmus a prostitútky sa starám na svoje fare. Nenávidím škodlivý lesbizmus a o lesby sa starám. Keď som vedel predtým povedať heterosexuálnej svojej dcere, prostitútke, zle žiješ, škodíš si na tele, na psychike aj na duši. Prečo by som dneska nevedel svojej dcere lesbe povedať? Zle žiješ, neži tak. Škodíš si na tele, na psychike aj na duši. A za to ma chcete zavrieť? To bude pre mňa vyznamenanie. Zatvorte ma. Majú nervy, lebo keď som povedal zatvorte ma, vyšetrovali ma policajti, kazi zjadali, aby som odvolal. Nič neodvolávam. Neodvolám nič. Nič neodvolám.
Tak ma zavrú, tak ma zavrú. Pôjdem do basy, ja si v base oddychnem. Húkali, čo? Teraz sa ja musím postarať o bývalých väzňov, aby mali čo jesť, čo obliecať, nebývať. V base vy o mňa sa musíte postarať. Pre mňa to bude pionierský tábor. A keď ma zabijú, Amerika, ja idem bez očista do neba. Paráda, zabite ma. Zatvorte ma. Nervy mali na to. Potom prokurátor vyhodnotil a podal farár Kufa nič nenávistné proti žiadnej skupine. No ale sú takí, ktorí do dneska ma dávajú. A najhoršie, keď sú to aj z liberálnych kresťanov. Ech, toto je najhoršie. To sú ktorí? A liberáli vieme, čo sú. Pilát. Neverí v Boha, ale Ježiša chcem zachrániť. Ale ak už ide o moje postavenie, tam ho radšej zabiť. Toto je liberalizmus. A liberálni kresťania? Počúvaj, Annáš Kajfáš, veľkňazí, farizeji, zákonníci. My sme tí pravoverní. My veríme v pravého Boha, ale nenávidíme Krista, ktorý ku nám hovorí dneska cez biskupov a kňazov. Toto tu. Vlci vo včom ruchu. My sme konzervatívci, my sme, no isto, isté. Strom poznáme podľa ovocia, nie to, čo ty nazývaš, že si konzervatívec. Kamaráde, to, čo robíš, tvoj postoj v politike, v parlamente, vo vláde, na úrade, tvoj postoj, ten ťa prezradí. Nie čo ty kecaš, keď sa ty skrývaš, bo chceš voličov. A povieš, že chceš konzervatívne a kresťanské hodnoty a si zbabeli dvihnúť ruku v parlamente proti potratom, proti genderu. Kúkaj, koľkých ľudí ošalia, títo ľudia. A potom pýtajú si veriacich a veriacich volia. Veriacich volia. Svätý otec Jan Pavol II povedal, dávajte pozor, koho volíte. A ešte aj odporúča, chodte do politiky aj vy. My kňazi sme kňazi pre všetkých. Ale lajci, chodte, lebo to sa nesťažuje, že sú potraty gender, taký ty zbabelo čušiš. Vieš, toto... Máme robiť pokánie. Pokánie je oprava to, čo som pokazil. Oprav sa. Oprav sa. Išli sme s deťmi do lesa. Chcú ísť so mnou, zaujímavé, ja som o dve generácie starší, oni a také devčatka dospievajúce, šest ma čakali večer po ruženci. Pán farár, zoberte nás. Tak, kde? A kde? Hoci kde? Do lesa? Cez deň či v noci? V noci. A môžu prísť? Áno, môžu aj bratranci prísť vaši. No, idú, chcú ísť so mnou. Však s kaplanom idete. Nie, s vami je väčšia sranda. Prečo? Vždy zabudíme. Zberiem ich. Aj večerom ma prosili, že či nepôjdeme. Pôjdeme. Chcú ísť so mnou. A keď chcú, však by bol hriech, keby som nešiel s nimi. Ideme aj s takými deťmi menšími, malými, a išli sme, no ako už obyčajne sme zabludili. Olovené, mračná tma, a tie deti najprv... A naraz muzika... A všetko revalo. Kde sme, pán farár? To by som tiež rád vedel. Juj, pán farár. Hej. A bol ten synovec, čo som ho spomínal v parlamente, Filip. On bol, má tri dcery. A tá jedna dcerka bola s ním, a to dievčatko prišlo ku nemu. Tak plačili, hovorí, tato, tatic. On taký flegmatik, veľa toho nenahovorí. No, tatic, ty vieš, kde sme? Trafíme domov? Usmial sa na ňu. Neboj, trafíme. Dala mu ruku, jediné dievčatko, čo neplakalo. Všetko revalo, ona sa usmiela. Prečo? Držala tata za ruku? Držala ho za ruku. Dôverovala, držala, čo ona išla, jak išli sme piť cez blato. No je tatík, vyťahol z blata. Bola burina, odklasa, je tatík, vyťahol z buriny. Kráky boli zamotané, vyťahol z krákov. Podaj nebeskému otcovi ruku. Jak sa mu podáva? Jak sa mu podáva? No presne to, čo už som tu zopakoval niekoľkokrát. Odpusť nehriešnému, chcem byť dobrý, dobrá. Máš Ježiša za ruku. Ani tvoje hriechy nie sú prekážka. Prekážka by bola, keď sa ich nechceš pustiť. Nevšimaj si druhý okolo seba. Kúkaj, či máš za ruku Ježiša. Ježišu, odpusť mi hriešnej. Odpusť mi, prosím. Ježišu, chcem byť dobrý, chcem byť dobrá. Neviem byť dobrý, dobrá, ale chcem. Často mi opakuj, chcem. Prečo? Aby som ťa mohol stále držať za ruku.
aby ja tvoj Boh som sa mohol držať. A ja ťa vyťahnem z bahna tvojich hriechov. Ja ťa z buriny tvojich závislostí vyťahnem. A z komplikovaných vzťahov, čo si tak dokrúcil z tých krakov. Ja ťa vyťahnem ďalej. To je pokánie. Toto je východisko v dnešnom svete. Kľaknúť pred Ježišom. Kľaknúť. Dávaj pozor od dneska, jak kľakáš pred Ježišom. Najprv to musí byť tu, v duchu a pravde. Ježišu, nerozumiem všetko. Neviem všetko. Ježišu, ale všetky tvoje príkazy chcem splniť, tak jak Panna Maria. Super, nebol som tu nadarmo. Keď s tým odídete preč, tak všetci držíte Ježiša za ruku. Opakuj mi to často. Prečo? Aby som ťa mohol vždy držať za ruku. Aby som ťa vždy mohol držať za ruku. Neboj. Ja keď potiahnem teba a držím ťa za ruku, potiahnem aj tých, koho ty miluješ. Prečo? No ty na lano lásky chytíš syna, dceru, najťažšie muža, ale chytneš ho. Na tretí pokus ho máš. Hop. Držíš ho a on zem ťa, že my sa smejú, že asi ne. Chyť ho, on až v nebi pochopí, čo si ty pre ňa urobila. So slzami v očiach ťa tam bude čakať, povie žena, vedia, vďaka tebe som tu. Vďaka, že keď si ma netrafila, bo v tej piche som odskočila, že si sa nevstala. A na lano lásky, na 99. pokus, mám ho toho Gaugana. Vyťahneš ho hore, on až v nebi pochopí. Toto rob. Budeš žiť ty a všetci okolo teba. Ty sa staraj, aby si to robil naplno. A to zase vymyslený príklad, pre našich ľudí si tak vymyslím, aby to ľahšie pochopili. Pán Boh urobil preteky. Jednému dal do ruky auto, druhému dal bicykel a ďalšiemu dal kolobežku. Urobil preteky. Čo myslíte, kto bol prvý v cieli? Ten, čo mal auto. Výborne. A druhý? Na bicykli. Výborne. A tretí? Na trojkolke. Výborne. A teraz počúvajte. Prišiel pán Ježiš, zobral zlatú medailu a naraz ju dal tému malému na trojkolke. A všetci to, čo je Ježišu? A čo to je? Ja odmienam ináč ako ľudia. A ako? Pozri, ty na aute, ty si šiel len na štvrt plynu. Ty na bicykli, na pol plynu. A to tento malý, tento išiel na plný plyn. Kúkajte, jak sa mu skečky parí. Reťazka mu spadla, špinali. Kúkaj to a krúti a ide a štopina. Zlatá medaila. Nie všetci sme dostali rovnaké dary. Nepozerajte na druhých. Nepozerajte na druhých, Boh ináč odmieňa. Len kúkaj, aby si ty šiel, ty, aby si šla na plný plyn. Chcem byť na plný plyn dobrou matkou. Neobzeraj sa iné, bo to ťa pomýli. Chcem byť na plný plyn dobrým otcom. Chcem byť kňazom dobrým, na plný plyn. To je ono. A zlatú medailu dostaneš ty. Nekúkaj na druhých. Zaujímaj si, či ideš na plný plyn. No ja to nevydržím dlho. No nevydržíš dlho, keď nebudeš príjmať pokrm. Jaký pokrm? Modlitba svätá omša, sväté príjmanie Božie slovo. Pán farár, áno. Ja vašu kázeň zabudnem za 3 dni. O to ste lepšie, jak ja. Čože? Ja za 3 hodiny zabudnem. No tak potom čo? Predstav si, že máš auto, Mercedes, nové auto. Natankuješ len raz a celý život jazdíš s ním. A to čo ste, pán farár? Za 2-3 dní musím znova tankovať. No to je ono. To Božie slovo. 2-3 dní ideš a potom už zabudneš, benzín je fuč, dotankujem. Aha, víš, to je svätá omša. Tu zadarmo ti to dotankujú. Počúvaš Božie slovo, uvažuješ, premeníš ho na modlitbu a potom v živote premeniaš modlitbu na dobrý skutok. No to je ono. Toto rob. Budeš žiť ty a mnohí ľudia okolo teba. Toto je východisko z dnešnej krízy. Toto tu. Pozeraj inými očami na svet.
inými. Prečo sú pandémie, prečo sú vojny, prečo je hlad. Aby sme robili pokánie. Robte pokánie. Priblížilo sa nebeské kráľovstvo. A pred kráľom sa kľaká. Priblížilo sa nebeské kráľovstvo. Ty kľakni, ty sa nestaraj o druhých. Ty kľakni. A Boh ťa zachráni. Ty kľakni. Nestaraj sa o druhých, ty len kľakni. A nauč kľakať aj svojho syna a svoju dceru. Vo svojom srdci, môj Pane, ne všetkému rozumiem, ale všetko počúvam, na všetkým uvažujem, ukladám do svojho srdca a aj tak všetky tvoje príkazy a zákazy chcem splniť. Toto je práve pokánie. Vtedy príjmaš Božie kráľovstvo, není pri tebe, naraz je Božie kráľovstvo v tvojom srdci. V tvojom srdci. Prečo? Ty svoju kráľovnu, slobodnú vôľu podriadzuješ kráľovi kráľov, Pánu Bohu. Keď povieš všetky príkazy, zákazy chcem splniť. Práve si kľakol, kľakla vo svojom srdci. A Božie kráľovstvo je v tebe. Amen.